Vianočný špeciál. Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme, odkiaľ a ako sa k nám dostanú vianočné stromčeky. Porozprávam sa s vianočným kaprom a zistím, či sa teší na Vianoce. A nakoniec zažijem atmosféru vianočných trhov a ozdobím stromček. Nech sa páči, posledné tohto ročné jeden deň ako sa práve začína. Ahoj, ja som Michal. Ahoj, ja som Miro. Kde som, čo som? Vítam ťa na zahradnom centre Kula. Som rád, že si k nám zavítal. Dobre, ja som, mám také tušenie, že ma čakajú vianočné stromčeky. Presne tak. Aj kapre? Aj kapre. Tak ideme na to? Môžeme ísť. Tak poďme na to. Takže toto je Tomáš. Ahoj, Tomáš. Čauko, ja som Mišo. Ten tomu aj dneska na starosti, s ním si prejdeš čo ako. No poď hneď. Dobre, tak poďme. Takže Michal, všetky rozbalené ružové stromčeky treba dať na bok. Ružové, akože mám chápať, že majú túto ružové. Áno, ružovú. Je to normandská jedla, ktorá... Jaká? Normandská, ale normandská? Kaukazská ju ľudia poznajú z reklamy. Kaukazská jedla? Z Kaukazu? Nie, z Kaukazu, ale je to jej názov. A kam to mám dať? No, treba to dať iba na bok. Není také ľahké. Ty kokos, taký stromček. Ja som si myslel, že to... Tie plastové sú asi lepšie. Stromčeky zo záhradného centra Kula sú z dánskych plantáží. Tieto stromčeky sa pestujú priamo na rez, čiže neznamená to, že sa hoci z lesa len tak vyrežú, ale na to sú pestované. Vianočné stromčeky sa predávajú najčastejšie jedle, normandské jedle. To je úplne najbežnejší stromček, sem tam nejaký smrek, sem tam borovica. Keď by ste si chceli spraviť z takéhoto vianočného stromčeka aj nejaký taký akože dezert, tak sa dá z toho spraviť taký smrekový alebo akýkoľvek sorbet. A robí sa tak, že vlastne vyvaríte toto ihličie, normálne v teplej vode vyvaríte a dáte zamraziť. Máte krásny tatranský sorbet. Počkaj, pomôžem ti však. No. Dobre, toto je jaký druh? Tiež tá normandská. Hej. Alebo kaukazská. Neutočnám, ja? A jak čiže kaukazská alebo normandská? Oni majú Kaukaz akože... na Normandii. Latinský názov je Normandiana. Aha. Oni majú ešte latinské názvy? Všetky rastliny majú latinské názvy. Ja, tak dobre. Som sa zase niečo naučil nové. Čiže môžem obslúžiť zákazníka? Môžeš. Nech sa páči. Nech sa páči. Akú veľkosť by si chceli? Akú veľkosť? Asi 1,50 m. Tento stromček? No, tak to máš. Však, ale keď si to otočíte takto? Ja tu budem mať zo všetkých strán. Jaj? Druhý, ale. Tento? Tento je pekný. Hej? No. Chcete ho so snehom, bez snehu? Aký sneh? Sekundu? Tomáš, prosím, nepozrieš to? Bez, takýto bez, krásny bez. Sneh vám na to vieme dať. Čo? Je? Stromčeky sa k nám dostávajú od tej plantáže, od toho sadenia. Približne záleží samozrejme od veľkosti, ale od toho, od tých 10 do tých 15 rokov približne. Rezaný stromček vydrží približne 2, maximálne 3 týždne v vykurovanej miestnosti, max. Nejaké rady, aby stromček vydržal čo najdlhšie v byte. Podstatná je teplota, čiže čím chladnejšie, tým dlhšie vydrží. Určite zalievať. Keď kúpite skôr stromček, tak ho dajú určite na balkón. Masaker motorovou kúlou. Veľmi ma zaujíma ten pocit toho stromčeka v tom obale. Dnes si to vyskúšať. Ale nie, že ma zrežieš aj. Chalani, ako chcete zapíliť? Do akého stvára? Nie. A ste ma odrezali? Hej. A viete ma dať ku stromčekom? To je taký ľahký stromček. Inak je to úplne v pohode. Cítiš sa taký, že keď si s tými ostatnými stromčekami, tak ste uložený taký, že ňuňu. A je to v pohode. Poďme robiť ďalej. Aj vianočná práca nie je úplne jednoduchá. Ale kým sa taký stromček
dostane k vám domov, akým si ho vyzdobíte, tak ten stromček prejde strašne obrovskú vzdialenosť. Ideme na tie kapre. Kapre, ktoré tu predávame, sú zo Slovenska, konkrétne zo Stupavy. Sú vyslovene chované na predaj kaprov, čiže nie sú to nejako vylovené niekde len tak na rybníku. Kapre, ktoré u nás kúpite, sa tu aj zabíjajú, dajú sa aj vypitvať, aj očistiť z kože, takže nie je problém aj filety rovno si odniesť. Ďalšou neoddeliteľnou súčasťou Vianoc sú kapre, takže ťa poprosím vyťahnuť takého kaprika pre niekoho. A vy ich lovíte do sítky alebo ručne? Ručne. Ručne. Tak sa mám vyzrieť, hej? Plavky si asi nezobral, no tak skús. Plavky som si nezobral, podľa mňa není vhodné počasie na to, aby som sa kúpal. A hlavne ja neviem plávať, takže je to také... Jak sa chytá kapor? Rukami. Normálne, že musím tak, hej? Hej, hej, to najlepšie skočiť jak mačka na ňo. Ja som... A nepokúšená? Ne. No, zlutoval sa nad tebou. Čauko kapor. Jak sa voláš? Toto je kap... Keď si domov zoberiete kapra, chcete ho dať do vane, tak vydrží tak max deň, dva, lebo ten kapor nemá žiadny kyslík. Vypúšťanie kapru do voľnej prírody neodporúčam, lebo tie kapre nie sú na to stávané, sú vyslovene vychované na to v tých chovných staniciach. A keď sa vypustí do voľnej prírody, väčšinou uvidí ten kapor. Pusti ma. No čauko. Ja ti dám čauko. No čo, jak sa máš? Ako sa mám mimo vody? Pusti ma. Tu sa tešíš na 24.12? Čo ti šibe? Okamžite ma pusti naspäť, lebo ťa prídu ja vybrať chlapci. Áno. Ale pochop jednu vec, že bez teba by Vianoce proste neboli. Ja ty jednoducho patríš na štedrovečerný stôl. Ty patríš do blázinca. Ty si súčasťou Vianoc. Ty si súčasťou tepilného kolektívu. Tvoja podkovička jednoducho musí podkovička byť vedľa šalátu. Niekto si dá k tomu aj rýžu, niekto niečo iné. Ale jednoducho ty musíš byť súčasťou tohto ročných Vianoc. Tak ako každoročný. To bude tvoja podkovička. Takže sme dohodnutí, že budeš na tom štedrovečernom stole, hej? Jaj, jasne, prídem. Dobre, Feri. Teraz ma pustí. Tak sa ešte maj. Ja ťa pustím teraz za kamošmi. Dobre. A vidíme sa 24.12. Dobre? Jo. Ale nie, že neprídeš. Videli ste, ako sa chystajú také vianočné stromčeky. Videli ste, ako sa chystajú kapre. A teraz sa ideme pozrieť, ako to vyzerá na vianočných trhoch. Čau. Čauko, ja som Michal. Čau, Michal, Roman, teším ma. Vítaj u nás v stánku Starý Haj, alebo Starohajská vinoteka. Tak čo budeš robiť? Tak niečo sa pre teba nájde, no, niečo ti pridelíme proste. No mohol by si urobiť starohajskú panvičku. Oh, to je naša špecialita. To sú tie zemiačiky. Zemiačiky, údené meso, klobáska, cibulka, smotaná, strúhaný oštiepok. Čau, ja som Mišo. Ahoj Mišo, papaj, teší ma. Papaj? Papaj, to je prezivka, každý má. Papaj, dobre, prezivka. Tak ja mám prezivku, že malý Mišo. Malý Mišo. Čo malý ideme Mišo robiť? Ideme pripravovať starohajskú panvičku. Čerstvá mas. Dobre, máš tu jednu naberačku, tak jednu kľudne tam môžeš dať, ja si to sem položím. To takto, wow. Smelo, len smelo. Ešte môžeš trošku pridať, taká voňavá mastička. Dobre. Dobre, opatrenie, veľmi opatrenie. To je ono. A môžeš miešať. Dve hrste. Hrasce. Na vôňu. Presne tak. Profesionál, pozrite na ňa. Tak už som jeden deň ako kuchár robil, vieš, tak... Páči. Počúvaj, ja u vás na teda v stánku môžete chutnať? Áno. Musíme. Musíte, že? To je dokonalé. Klobáska. Klobáska je jaká? Klobáska je bravčová. Bravčová? Bravčová, nepikantná. Domáca, ja? Hej, počúvajte ma. Momentálne v našom stánku dokážete kúpiť nejakých 40-42 druhov jedla pozadenej ponuky. Najpredávanejšia je tá cigánska, samozrejme kapustnica vianočná, nájdete na dračku. Decka, máme zhruba nejakých 16-10 a vy pozeráte tento môj vianočný špeciál. Mámka vedla v kuchyni určite vysmažal už kapra, šalát už je nachystaný. Ale ja som si teda ešte predtým odbrnul vám ukázať, že čo všetko treba ešte zažiť, aby ste mali ten správny vianočný pocit. Ďakujem.
Nie z veľkej výšky, budeme prskať. Hej, budeme prskať. Smelo. Fakt? 6 takýchto lyžičiek, hej? Toto starohajská pánvička za 5 minút bude hotová. Starohajská pánvička, čerstvo urobená, nech sa páči. Vynikajúca starohajská pánvička. Starohajskú pánvičku, prvá porcia na mňa. Prosíte si? Naberám týmto? Áno, najprv sa pýtať, čo chcú na to ešte, smotanou alebo sírom? Prosíte si so smotanou, bez, so sírom? So sírom, bez smotany, hej? Dobre. Tá je free. Tu napokojeme potom na... Je to na mňa. Táto je na mňa. Dobre, to je tak akurát. Hej? Jasné. Dobre. Tuto posypre pani sírom. Posypeme sírom. Udeným. Oštiep konstruovaným. Smelo pridaj. Hej. Jasné. Tak. A ešte vidličku. A servítku. Čiže tuto prosím pekne. Smotanu si pani nedala, pamätáš? Smotanu si neprosí pani. Vidličku zapíš do toho, aby si to nemusela mať vytočne. Dobre. Nech sa páči, dobrú chuť a príďte mi povedať, či som ju dobre navaril. Keď neprídete, bude zle. Pekný večer prajeme. Dobre, pekný večer aj vám. Domáci tri bralčové. Oh, jak jednohlasne. Dobre, dievčatá. Hneď budú, hneď budú. Nech sa páči. S cibulkou, s horčicou? So všetkým, čo k tomu patrí. Dobre. Nech sa páči prvá. Dobre, bezlepková cigánska jedna. O chvíľku. Chalani, nakestajte mi bezlepkovú žemlu. Však ale ja sa dostávam, však makám, pozri sa, čo robím, Gabika, jak idem, jak drak. Aha, dobre, tak od tejto chvíle som ticho. A makám teda rukami, nie ústami. Jasné. Haló! Haló! Dostal som ešte jednu takú úlohu a to je ozdobiť tento stromček na predajni. Neviem, či sa začína hviezdou, ale hviezdička je základ. Šťastné a veselé. Ak by som mal hodnotiť malého Míša na stromčekoch, tak celkom fajn, až na to, že tá výška asi nezodpovedá tomu, že vie zvíhať aj ťažké veci. Ináč mu to celkom išlo. Ešte by sa mohol naučiť trošku výšky stromov naspomeť, ale ináč je to fajn. A čo sa týka kaprov, to čo profesionálni loviči kaprov nedali sieťami, tak Míša na druhý pokus dal rukou, takže to celkom klobúk dole, ale ináč aj to celkom fajn zvládol. Takže hodnotenie na malého Miša, potvrdilo sa staré známe, malý, ale šikovný. Pri cigánskych pečenkách treba sa trošku viac sústrediť na to, čo si ľudia pýtajú. A super, na budúci rok ťa berieme do týmu. Tak a je to tu. Máme za sebou poslednú tohtoročnú časť, jeden deň ako bola to špeciálna vianočná časť. Som rád, že ste si pozreli, ako sa chystajú také stromčeky, ako sa chystajú kapre a ako sa predáva na vianočných troch, keď je tu naozaj že veľa ľudí. Ďakujem, že ste pozerali celý rok túto sériu jeden deň ako. Vidíme sa budúci rok. Užívajte Vianoce a šťastné a veselé. Čauko.